Viera začína pokorou. Keď si človek kľakne na kolená, neponižuje sa. Práve naopak. Vtedy sa najviac dvíha jeho duša k nebu. V Medžugorí pri nohách Panny Márie cítime, že naše srdce sa otvára, že už nechceme utekať, ale zotrvať. V tichu modlitby sa rodí skutočné spojenie s Bohom. Zázrak sa nerodí z pochybnosti, ale z dôvery. Musíme sa naučiť dôverovať, aj keď necítime, aj keď nevidíme. Ako dieťa, ktoré verí svojej matke, aj my máme veriť Márii, ktorá nás vedie k Ježišovi. Ona pozná cestu, po ktorej máme kráčať, aby sme raz prišli k pravému svetlu. Každý z nás nesie bremená, rany a slabosti, ale Bohu ich nemusíme skrývať, lebo tam, kde sme slabí, sa môže zrodiť sila. Zázraky sa dejú tam, kde ich najmenej čakáme. V tichu, v slzách odovzdanosti. Naša viera musí byť čistá, ako prameň. Očistiť si srdce znamená odpustiť sebe aj iným. Znamená zrieknúť sa zlých myšlienok, závislosti, pýchy či hnevu. Ak chceme, aby sa zázrak v našom živote udial, musíme otvoriť svoje vnútro ako čistý chrám. Boj so sebou je najťažší, ale ak zvíťazíme nad pokušením, strachom, pohodlnosťou a hriechom, tak zvíťazíme aj v živote. Každý pád má zmysel, ak z neho povstaneme. Zázraky sa dejú nielen v príbehoch, ale aj dnes a teraz. Amen.